Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní piatkovej relácie Metro Dnes. Naším dnešným hosťom bude Ján Kubiš, organizátor kultúrnych podujatí, ktorý nám prezradí, či sa vôbec tento rok dočkáme nejakých eventov a ako prežívajú umelci v čase nič nerobenia. V reportáži vám prezradíme a priblížime prvú fázu otvorenia ulice Mlynské nivy, ktorá sa otvára už tento pondelok a natáčali sme pre vás aj z najvyššej budovy v Bratislave. Začíname ale najskôr aktuálnymi správami. Akým spôsobom sa ťaží voda, akú cestu musí prekonať, kým príde do domácnosti, alebo čo všetko stojí za tým, aby sa z odpadovej vody stala voda čistá? To je časť otázok, na ktoré bude odpovedať Vodárenské múzeum počas online podujatia Noc múzeí a galérií 2020. Stane sa tak 14. novembra na spoločnej webovej stránke www.nmag.snm.sk. V Karlovej Vsi na Karloveskej ulici vznikne multifunkčný park na šport i oddych. Okrem toho k Sakurovej aleji, ktorá bola vysadená na jar, pribudne dažďová záhrada. Taktiež sa môžete tešiť na nové lavičky či stojany na bicykle. Práce by mali byť zrealizované počas roka 2021. V mestskej časti Vajnory našli muníciu z druhej svetovej vojny. Nachádzala sa v priestoroch areálu jednej z firiem na Rybničnej ulici. K nájdenej nemeckej leteckej bombe bol vyslaný pyrotechnik. Ten po vykonaní obhliadky rozhodol o jej prevoze na kriminalistický a expertízny ústav policajného zboru, kde bude uložená do najbližšieho ničenia munície. Rozšírené chodníky, viac zelene, obojsmerná cyklotrasa, kvalitnejšie betónové povrchy vozovky, komplexne vymenené inžinierske siete či podzemný kruhový objazd pre plynulejšiu dopravu. To sú vylepšenia, ktoré po rozsiahlej rekonštrukcii ponúka časť ulice Mlynské nivy. Pre individuálnu a verejnú dopravu ju otvoria už v pondelok. Matica slovenská osadila pamätnú tabuľu pri príležitosti z tého výročia ukončenia sibírskej anabázy a návratu posledných slovenských príslušníkov československých légií do vlasti. Pamätnú tabuľu s menami slovenských legionárskych osobností i matičiarov nájde verejnosť na budove Eximbanky na Grozlingovej ulici. Bezpečnejšie elektrické vedenia pozdĺž Dunaja zachránia tisíce vtákov. Počas realizácie projektu budú partnerské organizácie intenzívne spolupracovať pri zavádzaní najúčinnejších riešení. Mala by sa zvýšiť viditeľnosť najviac rizikových elektrických vedení a najrizikovejších podperných stĺpov. Ekologické opatrenia, verejný priestor vo Vidrici pre všetkých obyvateľov mesta, zachovanie a sprístupnenie časti historických nálezov či vytvorenie rezervy pre integrovanú zastávku MHD. To sú hlavné body memoranda, ktoré podpísala spoločnosť Vidrica Development s hlavným mestom Bratislava. Dočkali sme sa prvej fázy otvorenia dopravného uzla na Mlynských nivoch. O tom, čo bude nasledovať, nás informovali zástupcovia mesta Bratislavy na čele s primátorom Matúšom Valom a náš štáb na čele s našim redaktorom Michalom Domonkošom bol pritom. Pozrite sa aj vy, ako sa točila reportáž vo výške 125 metrov na streche momentálne najvyššej budovy v Bratislave. Od pondelka sa pre Bratislavčanov otvára nová zrekonštruovaná ulica Mlynské nivy. Čo bude ďalej nasledovať a na čo sa môžu Bratislavčania tešiť, sa dozvieme na tejto tlačovke. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dnes prinášame ďalšiu úľavu a novú úľavu na cestách v našom meste pre Bratislavčanky aj Bratislavčanov, pre obidvoch. Otvorenie jednej z najdôležitejších ulic v Bratislave odľahčí dopravu v meste. Pre cyklistov a chodcov pribudnú nové bezpečnejšie možnosti pohybu a vodičom a cestujúcim prinesie komfortnejšiu jazdu. Podobne ako pri Dubravsko-Karloveskej radiále sa nám podarilo vylepšiť pôvodný projekt ulice Mlynské nivy a dnes môžeme všetkým obyvateľom nášho mesta odovzdať ešte kvalitnejší priestor. Teším sa aj na ďalšie pokračovanie, na novú autobusovú stanicu, ktorú naše mesto tak dlho už čaká a ktorá prinesie vyšší komfort a úroveň do cestovania spoločnou hromadnou dopravou a kdekoľvek a kamkoľvek. Ďakujem veľmi pekne. Starosta Ružinova Martin Chren, spomenuli ste, že je to brána do Ružinova. Myslíte si, že po otvorení aj Ružinovčania budú častejšie možno využívať, alebo ešte sú stále naučení na tie obchádzky a tie skratky, či naopak začne to byť naozaj vstupnou bránou bez tých čakaní?
Ak nás niečo posledné 2 roky naozaj naučili, takže tá dopravná premávka je ako voda. V momente, keď je niekde v potrubí niečo zaštuplované, že nevie tiec, nájde si tie ďalšie cesty. Otvorenie tejto križovatky a ulice Mlynskej Nivy určite teda bude znamenať, že ľudia si veľmi rýchlo cestu tadiaľto nájdu. Čo je dôležité, naozaj z tohto miesta, kde práve stojíme, sa stane jeden z najdôležitejších dopravných uzlov v Bratislave, čo skoro sa tu otvorí nová autobusová stanica. A preto je dôležité, že toto miesto bude konečne dôstojným miestom. Ja sa priznám, že pár rokov dozadu, keby ste sa ma spýtali, tak by som skôr čakal, že najprv bude upravená tá hlavná stanica vlaková, ktorá naozaj nie je dôstojná nášho hlavného mesta. Podarilo sa to nakoniec skôr tu a držím palce aj vedeniu hlavného mesta, aby sa podobne dôstojne podarilo upraviť aj to predstaničné námestie. Ja teda cestujem mestskou hromadnou dopravou, cestuje nás autobusom menej, ale cestuje stále dosť ľudí. A ja som presvedčená o tom, že sa zlepšujú služby, ktoré zabezpečuje dopravný podnik Bratislava, tak aj cestujúci začínajú viac dôverovať mestskej hromadnej doprave. Začína to čistotou, spoľahlivosťou mestskej hromadnej dopravy a tak ďalej. Takže a samozrejme tým, že teraz budujeme aj preferenciu postupne a že sú už úseky komunikácií, kde je tá mestská hromadná doprava rýchlejšia, tak ja verím tomu, že to sú vlastne argumenty alebo skúsenosti tých, čo sedia v aute, ktoré ich presvedčia, že tou mestskou hromadnou dopravou cestovať nie je nič zlé, ale práve naopak. Prvý krok je od pondelka sprístupnenie tejto ulice. Čo budú, alebo aké budú ďalšie kroky, na ktoré sa osobne najviac tešíte vy? No, ja sa teším. Čiže, dobre, tak hovoríme teraz o tom, že sme dokončili Dubravsko-Karlovskú radiálu, kde ešte napriek tomu, že sú tam nejaké nedorobky, tak už máme aj teda dobré odozvy. Tam ešte nemáme úplne doladenú preferenciu, čiže bude to ešte lepšie. Samozrejme, táto komunikácia je tiež príkladom toho, ako by sme chceli riešiť dopravu v Bratislave, nie len tým, že ako je členená alebo rozdelená pre jednotlivé druhy dopravy, ale celkovo aj architektúrou. No a ja sa teším teraz, že ideme sa pustiť do tej Petržalskej električky, takže áno, teším sa na to, že niekedy v druhej polovičke budúceho roka začne stavba. Primátor Bratislavy Matúš Valo, ako teda vnímate toto otvorenie, ktoré sa uskutoční v pondelok? Ja to vnímam, že konečne sa otvorí ďalšia ulica, kvalitne zrekonštruovaná s priestorom pre peších, pre segregovanú mestskú hromadnú dopravu, pre cyklistov, ale aj pre autá, a začne sa táto časť podobať mestu, európskemu mestu v 21. storočí, a ja mám z toho dobrý pocit a som rád, že to máme za sebou. Trvalo to dlhšie, ako sme chceli, lebo sa robili zmeny a zastavila nás aj korona. Ale opäť po Dubravsko-Karlovskej radiále sa otvára ďalší veľký dopravný projekt a ja som rád, že to bude pre celé mesto lepšie. Nachádzame sa na streche budovy Nivy Tower vo výške 125 metrov a táto terasa bude v budúcnosti prístupná aj pre všetkých Bratislavčanov. No od pondelka bude práve táto ulica opäť k dispozícii pre všetkých Bratislavčanov. Pre televíziu Bratislava, Michal Domonkoš. Ak sa povie jeho meno, neexistuje asi umelec, ktorý by ho na Slovensku alebo v Česku nepoznal. Je to človek, ktorý dokázal za 30 rokov zorganizovať množstvo akcií, eventov a navyše s legendárnymi a rešpektovanými umelcami celého Československa. Keďže umenie a kultúra nie len v Bratislave, ale na celom Slovensku dostáva dlhšiu dobu stopku, v nasledujúcom rozhovore nám prezradí, ako sa to týka a bude týkať naplánovaných podujatí a ako to ovplyvnilo túto umeleckú sféru. Viac nám prezradí majiteľ eventovej agentúry a organizátor kultúrnych podujatí Ján Kubiš. Pán Kubiš, počujeme sa dobre cez Skype? No ja verím, že áno. Pozdravujem vás aj televíznych divákov. A začneme možno z úvodu. Organizovaniu podujatí sa venujete už viac ako 30 rokov. Koľko akcií respektíve ste organizovali alebo organizujete v priemere za rok? Sa ťažko hovorí v priemere, lebo niekedy sú to 2 akcie za mesiac, niekedy je to 7 akcií za mesiac a potom 2 mesiace nič. Viete, to není podľa nejakých priemerov, neviem to povedať, lebo niekedy to bolo menej, niekedy viac, je to veľa. No, alebo bolo to veľa, ale to číslo
Jasné. Prišla prvá vlna korony, ktorá všetkých zaskočila, no na druhú a takúto razantnú stopku asi nikto a hlavne z umelcov nečakal. Ako to ovplyvňuje vaše budúce alebo aktuálne akcie, ktoré ste mali naplánované na toto obdobie? No, podstatné je to, čo ste na začiatku v tej otázke povedal. Prišla prvá vlna. Prvá vlna bola v čase, keď sme v princípe boli v dobrej kondícii, lebo skončila naša top sezóna. Skončili plesové, eventové a všetky tie koncertné veci a zrazu prišla táto vlna. V podstate nám prišla veľa razy ako oddych. Aj tí umelci si mohli oddychnúť. Lenže bohužiaľ prišlo leto a to leto bolo veľmi zlé. Aj keď mne sa napríklad podarilo spraviť muzikálový festival, ale nebolo to tak ako po iné roky predtým tie ročníky. Bolo to ťažšie, náročnejšie a menej tých akcií bolo. To znamená, nie pre mňa menej akcií, ale pre nás všetkých, lebo to je nie môj biznis, ale náš biznis. Tam je veľa, veľa ľudí v tých všetkých eventoch, akciách zapojených. A teraz, keď sme sa už mali nadýchnuť, už začali sme plánovať október, november, december, február, marec, zase tú top sezónu a zrazu nič. Takže po minúti tých prostriedkov vlastne ideme do nuly. Množstvo umelcov, nie takých známych, alebo ktorí sa pohybujú a fungujú iba na televíznych obrazovkách, sú závislí na pravidelných akciách. Vnímate túto kategóriu, alebo poznáte niekoho z vášho okolia, ktorí už majú existenčné problémy v tomto období? No tak nerozprávali sme sa s nikým, som sa na túto tému nerozprával. Pravidelne si treba zvolám teraz s Felixom alebo so Zdenom Bartákom v Čechách, lebo oni sú úplne zavretí. Jasné, že títo ľudia nemajú ešte existenčné problémy. Tí malí, bohužiaľ tam je to tak, že treba si povedať, že ľudia, ktorí pracujú v kultúre, vo veľa prípadoch musia mať aj iné príjmy. Nie len eventy, ja neviem, keď sú to herci dobrí, tak sú to dabingy alebo podobné záležitosti, ale iní ľudia aj normálne pracujú. Náš zvukár, ktorý je špičkový, sa zamestnal v Bystrici v jednej firme a pracuje aj normálne. Jeden môj spevák dokonca fantastický mi hovoril, Janko, nemôžem teda prísť len tak, lebo ja som v zamestnaní a v sobotu montujem antény. Proste zamestnal sa v nejakej telekomunikačnej firme, aby vôbec prežil. A toto je ten problém, že a veľmi ma to mrzí, keď tí ľudia, ktorí veľmi radi zadarmo vo väčšine prídu treba na námestie na kultúrnu akciu pozerať sa na tie hviezdy, potom na nich nadávajú a posielajú ich do Lidla. No, tí ľudia naozaj nemajú dnes z čoho žiť, lebo to nie sú len umelci, to nie sú len herci, speváci, to sú aj, veď o tom sme rozprávali, desiatky a desiatky malých ľudí. Je podľa vás reálne vôbec plánovať a pripravovať teraz akcie na Silvestra, keď ešte nevieme, čo bude? Silvester je nereálne, aj keď ja pevne verím, že aspoň jeden Silvester budem robiť a zmení sa to a ten Silvester, ktorý robím pravidelne v jedných nádherných slovenských kúpeloch už aj na 14 rokov, budem robiť aj tento, ale to je len zbožné želanie, samozrejme treba byť pripravený, ale to je len o tom, že chceme byť pripravení, ale či to je reálne, to v dnešnej dobe fakt neviem. Takisto aj plesy. Predseda vlády sa vyjadril, že predbežne s plesmi na Slovensku nemáme rátať. Čo si o tom myslíte? Je to naozaj tak, ako hovorí, alebo je šanca, že sa to ešte otočí a budú sa realizovať? Zase platí to isté. Nemám tú gulu, neviem to vyveštiť, ani z kávy neviem veštiť, ale viem, že odvážnemu šťastie praje a pripravenému. Preto treba byť pripravený, ale ťažko sa to plánuje. Na jednej strane, to je také, na čo plesy, veď to je ako, že na plesy nemusíme ísť. Áno, ľudia nemusia ísť na plesy, ale plesy, eventy, lebo vtedy je sezóna aj firemných akcií, eventov rôznych, aj keď to firemných podujatí to nazvíme. A to je sezóna, kedy tí ľudia, tí drobní ľudia, o ktorých ste pred chvíľou rozprávali, teda nie v zlom dobrých, ale drobní akože tí neviditeľní, ako to Nikita Slovák nazval, tak títo ľudia vtedy môžu si v princípe najviac zarobiť. Lebo to sú zvukári, osvetľovači, dievčatá, čo robia výzdobu, nehovorím o reštaurácii, hovorím teraz len o tej veci, ktorá sa týka bezprostredne umeleckej a
produktnej sféry, tak to je kľúčová vec. Ak toto nebudeme môcť robiť, ten január, február, to sú naozaj veľmi silné mesiace. Ja neviem, ako tí drobní ľudia, ktorí prídu od zase ďalšie dva mesiace, lebo november, december je podobná sezóna, 4 mesiace bez príjmu je šialenstvo. Presne, k tomuto sme sa dostali vašou odpoveďou. Vy ste sledovali aj besedu v televízii Bratislava, kde sme riešili, čo bude s kultúrou v rámci divadla, či už štátnych alebo súkromných. Máte lepší vzorec, ako postupovať v rámci eventových agentúr alebo podujatí, ktoré nespadajú alebo nie sú podporované priamo financiami zo štátneho rozpočtu? No veď práve to som reagoval, alebo to som rozmýšľal o tom, že jasné, že Inge alebo Fašiangová, alebo kto tam ešte bol, oni rozprávali o tej svojej oblasti. A bol tam ešte aj Jan Ďurovčík, ktorá je riadená, a Janko a tak celkom nie, ale Inge Fašiangová určite ako Nová scéna alebo iné divadla. To je iná sféra, tá sféra má svojich zriadovateľov, väčšinou je to župa, alebo v niektorých prípadoch, konkrétne aj Nová scéna, Národné divadlo, je to štát, alebo to je ministerstvo kultúry. Oni si to môžu riešiť touto linkou. Ale tu je strašne veľa umelcov, vlastne aj vy. Však vy máte ďalší zdroj príjmu, to, že chodíte moderovať. No a teraz, kde budete chodiť moderovať, alebo ja neviem, čo robiť, keď nič nie je. No ale keď sa nesmie v tejto dobe chodiť verejne účinkovať, ani by ľudia nechodili, prečo nepodporíme projekty do budúcnosti? To znamená teraz, keď sa nedá verejne účinkovať, ale dá sa pripravovať. Môžu sa pripravovať, ja neviem, divadelné, muzikálové predstavenia, môžu sa pripravovať variete, alebo ja neviem, nejaké show programy, alebo talk show, alebo to je jedno, to produkčných je veľa. A tieto môžeme podporiť prípravu. Prípravu, robiť seriózne projekty, dať peniaze na to, aby sme zaplatili tým umelcom, keď teraz sedia doma, nech nesedia doma, nech nemajú psychickú traumu, nech idú do obmedzeného kolektívu, to sa dá zariadiť všelijako. Dá sa kúpiť jedna čistička vzduchu, ktorá je certifikovaná, vyčistí 200 štvorcov a môžeme tam všetci sediť takto, ako ja teraz sedím tu bez rúška, alebo som doma, alebo vo firme, tak tam môžeme sediť aj desiatí, keď zapneme tento filter. A realizovať možno tie akcie, možno do budúcna, aby sme už boli pripravení na leto, alebo na to obdobie. Jasné, a potom, keď už bude možné, no tak pôjdeme s nimi vonku a môžeme tomu dať aj zmysel, napríklad podporiť kúpeľníctvo alebo cestovný ruch alebo hotelierstvo, lebo všetci budú mať problémy a budeme chcieť, aby tí ľudia išli do kúpeľov, navštívovali hotely, tak im pomôžeme tým, že ja neviem, ja tým, že robím v kúpeľoch nejaké akcie, tak mi hneď napadlo, že urobíme niečo, by som ja urobil niečo, za keby boli také peniaze, že po skončení tejto tragédie za nákladové položky, pretože peniaze sme už dostali na skúšanie, pôjdeme urobiť ten program po kúpeľoch. Dohodneme sa s kúpeľmi, ktoré budú chcieť. Veľmi radi im podporíme za veľmi naozaj priateľné ceny len toto. Takže poďme, možno aj toto je návod pre všetkých umelcov alebo ľudí, aby nestrácali vieru, aby sa začali nejakým spôsobom možno realizovať aj počas tohto obdobia a pripravovať si či už plány a nové možno kultúrne programy v rámci toho, čomu sa venujú, aby boli pripravení na leto. Blížime sa vlastne už ku koncu. Náš čas je neúprosný, ale za svoje pôsobenie ste stretli množstvo hviezd a spolupracovali ste ako s velikánmi Karel Gott, Helena Vondračková, Felix Slováček, Janek Ledecký, Štefan Skrúcaný, Milan Lasica, mnoho ďalších. Prezraďte nám na záver, ako títo ľudia možno v krátkosti reagujú. Sú to naozaj takí velikáni, alebo naopak hovorí sa o tom, že majú o to väčšiu pokoru v sebe? No práve to, že treba z Helena Vondráčková je neskutočne úžasná osoba, ktorú to skoro bolí, keď po koncerte alebo nejakom vystúpení nemôže ísť medzi ľudí a podpísať im alebo niečo, alebo odfotiť sa s nimi. To je úžasná osoba, ktorá veľmi miluje ľudí. Felix Slováček, ten sa rád stretáva s ľuďmi. God, ten bol nadšený, keď mohol
keď mohol byť medzi ľuďmi po skončení, aj keď bol unavený, aj keď dajme tomu povedal na začiatku, že bude iba 20 minút, bolo to hodinu, lebo on bol veľmi rád s ľuďmi. A to je strašne veľa tých umelcov takýchto. Takže ďakujeme za približenie možno aj toho, čomu nevždy vidíme za tú oponu. A ďakujeme, pán Kubiš, takisto aj za približenie stavu v rámci umeleckého alebo kultúrneho sveta. A teda veríme, že sa čoskoro uvidíme, či už na jednej alebo na druhej strane pri ďalších kultúrnych podujatiach, ktoré nás po korone, verím, že všetkých čakajú. Ďakujeme ešte raz a prajeme všetko dobré aj zo štúdia Televízie Bratislava. A ja vám aj televíznym divákom a všetkým Bratislavčanom a verím, že na budúci rok už budeme aj na kultúrnych akciách sa stretávať. Takže milí diváci, ďakujeme aj za vašu pozornosť. Budeme sa tešiť opäť na budúce na ďalší zaujímavý rozhovor. Dovidenia a do počutia. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk.